kontakty. A možno robí v nejakom domove dôchodcov. Ak budeš chcieť, urobím ti protekciu. Ja prídem za teba veľmi, veľmi rýchlo. Si prisadnem a budeme robiť závody. Si prisadneš, ale už není isté, či sa aj postavíš potom. Nie, už ja mám... Vieš si to predstaviť? Viem. Poď rýchlejšie, rýchlejšie! Kramár je vpredu! A v novinách budú písať, zase sa pobili. Incident v domove dôchodcov. A jak to by sa dobre čítalo? No? Kramár strihol hadičku studentkovej. V noci. Počkaj. Hor by bol, že titulok, že Kramárov neposlušný prst na studentkovej vozíku. Áno! Áno! Áno!